láskou tričko na Valentín, aj ocinovi som dala štipčeky na krásny Valentín. Čau, ocino. Ľúbim vás, mami. Prijala som ti náušnice a táto hodinky. Veľmi vás mám rada a strašne mám vás rada a prajem vám krásneho Valentína. Ľúbim ťa, mama. Ľúbim ťa, tato. Prajem mame rúžu a prajem tatovi pekný Adidas. A prajem mame veľmi veľký Valentín aj tatovi, pretože ich veľmi ľúbim a mám ich veľmi rád. Más que a mis impulsos, más que a mis placeres, más que a nuestro juego. Oci, tebe prajem, lebo ťa mám rada, náhradovník, lásku a auto. A tebe, mami, prajem kvietok do vlasov, náramok, oblečenie a lásku. A tebe, Kristiánko, prajem autíč. Amarnos, no olvidas dolor de nadie y te desvives por años. Ľúbim všetkých, celú moju rodinu, pretože máte radi kvety, tak vám doprajem kvety. Dúfam, že sa vám budú páčiť. Ak sa budú páčiť aj vám, páčili by sa aj mne. Ľúbim vás všetkých. Ocino, tebe prajem, lebo ťa mám veľmi, veľmi, veľmi rada. Voňavku, hodinky a lásku. Mami, na tebe prajem, lebo ťa mám veľmi, veľmi rada. Šaty, prsten, kvietok do vlasov, náhrdelník, rúž, dieťatko, náušnice, hodinky a náramok a lásku. A Lilka, tebe prajem, lebo ťa mám veľmi, veľmi rada, loptičku. Ľúbim ťa, mamina, prajem ti nové čižmy. Ľúbim ťa, ocino, prajem ti nové auto. Ľúbim ťa, mamina, ocino. Ľúbim vás, mamina a ocino, preto mamine chcem dať peknú korunku, aby jej všetci závideli a potom ešte aj šaty, aby ich mala najkrajšie na celom svete. A potom ešte aj rukavičky, aby jej nebola zima na ruky. A ocinovi prajem, aby mal pekné rifle, lebo ktoré ich má aj roztrhané a ešte aj auto, lebo nemáme a hrnček. Ľúbim vás, rodičia, aj celú rodinu a prajem vám šťastného Valentína a priam by som vám a ocinovi by som prijal košelu, maminke fáronové a ešte aj kvietok. Mám vás veľmi rád. Lebo mamine idem dať rukavičky, aby jej nebola zima a ešte na hrudine, aby mala pekné a aby mala nosnice. Ocinkovi dám auto, lebo už máme staré. A ešte mu dám nohavice, aby troška boli malé. A ešte jemu šálku, lebo už nemá. Čokoládku, aby sme mali čo jesť. Toda tu persona para... Ľúbim vás,
pobrať darček, hodinky a kvet. Dnes máte výročie. Chcela by som vám poprať, aby ste boli spolu ešte 100 rokov. Takto sa všetci máme radi. Más que a un largo sueño, más que a la balada de un niño cantando, más que a mi música, más que a mis años, más que a mis tristezas, más que a mis quehaceres.